Začíname tretí týždeň, v ktorom budeme vlastne ospevovať Lagrangeové rovnice, čiže poviem, ktoré majú nejaké pekné vlastnosti, ktoré je škoda si nevšimnúť a v čom sú vlastne lepšie ako Newtonové rovnice. Obsahovo zdôrazňujem, že som povedal, že Lagrangeové rovnice nehovoria nič viac ako Newtonové rovnice, ale riešia to nejak technicky ináč, všetky tie veci, takže obsahovo sú rovnaké a formálne bude snaha vás presvedčiť, že majú výhody. Takže ktoré výhody zatiaľ poznáme? Výhody Lagrangeových rovníc oproti Newtonovi. Tak tie, čo už vieme, že riešia väzby. A ja tu dám aj, ktoré bude jasné o chvíľku. Čiže systémy s väzbami. S tým sme začali, to bola naša hlavná motivácia. Že väzby sú problém, treba niečo vymyslieť. Prečo sú problém? Lebo tam je nejaká komplikovaná sila od nich, ktorú nechceme počítať. Radšej by sme boli, keby nejaký aparát to umožnil, na ten aparát sa našiel a sú to Lagrangeové rovnice. Takže k tomu už nejdem viac hovoriť, to bola hlavná motivácia a výsledok je, že máme nejaké rovnice, ktoré riešia väzby. Po druhé, je ich len toľko, koľko treba. Len potrebný počet. To znamená, Lagrangeových je n, čo vyšlo nejak ako 3n minus nejaké r, to je jedno teraz, čo to je, a Newtonových bolo 3n. Takže keďže tu je minus niečo, tak je to menej ako 3n. Čiže je ich menej ako bolo Newtonových a predsa riešia to isté. No toto môže byť výrazne menej, tu som ukazoval nejaký taký príklad, že tuhé teleso, kde to 3n bolo obrovské a to malé n nakoniec bolo 6. No teraz jedna nenápadná vec, že oplatí sa použiť aj keď nie sú väzby. Čiže aj keď tá motivácia chýba, s ktorou sme to celé začali. Že začali sme, že máme väzby, treba niečo vymyslieť, tu je výsledok. Teraz je situácia, že nemáme žiadne väzby a napriek tomu sa to oplatí. Tak čo tým chcem povedať? Veľmi dôležitá vec, ktorú si treba všimnúť, ktorá nebýva až tak zdôrazňovaná, budem to tu písať, že Lagrangeové rovnice sú tzv. Všeobecne kovariantné. To je nejaké také cudzie slovo. Zhruba naznačím, čo to je. A vlastne tuto bude, že vyzerajú formálne rovnako, v ľubovoľných súradniciach. No ako vyzerajú? Oni vyzerajú D lomeno VT L podľa QA s bodkou mínus parciálne L podľa QA rovná sa 0. A je od 1 N po N. A pritom na to, aby sme ich napísali, treba mať Lagrangian vyjadrený cez ľubovoľné zovšeobecnené súradnice. Čiže nijak sme sa osobitne nestarali o to, že ako
ako zavedieme tie zo všeobecnené súradnice. Jediné, čo bolo treba, je, že keď mám tú situáciu, ktorú som tu už veľakrát kreslil, že celý môj život sa odohráva na nejakom M-ku, ktoré je podmnožina toho R3N, takže tu existujú tie Q1 až Qn. No ale ináč sú ľubovoľné. Takže výber súradnic Q1 až Qn, v ktorých budeme písať Lagrangeové rovnice, nie je ničím obmedzený. Vyberte ich hoci ako tak, aby fungovali na tom M-ku, aby ste vedeli z hodnot Q-čiek zistiť, kde ste. A ak to viete jednými Q-čkami, druhými Q-čkami, tretími Q-čkami, tak to je jedno, ktoré použijete. Nie je to celkom jedno na to, že sa vám to bude ľahko riešiť, ale je to jedno na to, že to bude pravda. Hej, že dostanete správne rovnice. Keď použijete jedny súradnice, správne rovnice. Iné súradnice, tiež správne rovnice. Tretie súradnice, tiež správne rovnice. Ale tie prvé správne môžu byť jednoduchšie ako tie druhé správne. Hej, v tých zlých, nejakých nešťastne vybratých súradniciach. Čiže z praktického hľadiska to má význam nejak optimalizovať súradnice, ale teoreticky je to jedno, že tie rovnice platia v rovnakom tvare, a to menovite v tomto, v každých súradniciach. Keď sa to už v konkrétnych súradniciach napíše a rozráta, tie rovnice budú vyzerať ináč. To teraz predvediem na jednom príklade. Ale táto vlastnosť je oveľa dôležitejšia, ako by si človek mohol myslieť. A aby sme to pochopili, tak skúsme sa pozrieť asi na jeden z najdôležitejších príkladov, kde je niečo také vidno, že ako by sme opísali doteraz a odteraz voľný pohyb v rovine. Že mám hmotný bod, ktorý sa pohybuje len v rovine, a voľný znamená, že nepôsobí na neho žiadna sila. Tak idem teraz tento problém tu vyriešiť. Čiže ako príklad, voľný pohyb v rovine. V rovine R2. No, v rovine. Voľný znamená, že bez sily. S nulovou silou. Tak mám Newtonovú rovnicu MR dvoma bodkami je F. No a keďže F je 0, tak mám vlastne rovnicu, že R s dvoma bodkami je 0. No a to viem riešiť. To je rovnomerný priamočiarý pohyb. Teraz, ako to bude vyzerať v kartéskych súradniciach a v polárnych súradniciach? Kartésky je to jasné. To je prvý ročník. Napíšem to aj s tým M-kom, hej, tú rovnicu. M, X s dvoma bodkami je 0 a M, Y s dvoma bodkami je 0. Prvý ročník, vieme, čo s tým. Teraz ale čo, keby niekoho napadlo používať v tej rovine X, Y, o ktorej sa bavíme, keby ho napadlo používať R a Fi, polárne súradnice. Môže, hej? R a Fi takisto zadáva body v tej rovine, až na nejaké patologické miesta, ale tak viac menej áno. A teraz, ako bude vyzerať príslušná séria rovnic, keby sme Newtonové rovnice, tento prípad s nulovou silou v rovine, chceli zapísať v polárnych súradniciach. Tak taký prvý nápad by bol, tak mám sem dať R-ko a Fi-čko, keď namiesto XY používam R-Fi, no a v jedných to vyzerá tak pravdepodobne to bude tak, že to bude MR s dvoma bodkami je 0 a MFi s dvoma bodkami je 0. Alebo proste nevieme. Hej. V skutočnosti nie. Hej. V skutočnosti to bude zložitejšie. A ako to mám robiť? No tak teoreticky by som mal vedieť to urobiť, prepočítať, že keď sú dobré v týchto súradniciach, tak to vypočítam do tých druhých a uvidím. No ako sa to prepočítava? Že napíšem si tie vzorčeky, štandardné. Ktoré iste poznáte, že vzťah medzi RFI a XY je takýto. No a potom prepočítavam. Teraz by som dal jednu bodku,
druhú bodku, tuto napísal to, čo druhú bodku a niečo by mi vyšlo. Skúste si to urobiť, vynechajte si tam nejakých 5 cm na tom papieri a skúste tie výpočty urobiť a zistíte, že niečo dostanete, čo aj ja dostanem cez Lagrangian a to tvrdenie je, že trochu rýchlejšie. Teraz, ako to urobíme cez Lagrangeovský formalizmus? V čom je tu problém mimochodom? Poviem, nejdem do toho vôbec nejak do hĺbky. Newtonové rovnice sú vektorové rovnice. Jeden vektor rovná sa druhému vektoru. A keď chcete vektorový aparát prepočítavať do krivočiarých súradníc, tak to je dosť náročná vec. To nie je také celkom triviálne. O tom treba mať ako keby špeciálny kurz, že ako sa prepočítavajú vektorové rovnice alebo zložitejšie tenzorové do krivočiarých súradníc. Čiže komponenty vektorov, ako vlastne vyzerajú v krivočiarých súradniciach, to je osobitná časť matematiky, ktorú treba naštudovať. A obyčajne sa to nerobí. Obyčajne vám to nevysvetľujú na mechanike, že ako prepočítavate komponenty vektorov do krivočiarých súradníc, pretože v prvom ročníku by to len doplietlo človeka. Ja si myslím, že to ani nie je dobre robiť v prvom ročníku, že ja by som to robil trochu neskôr. Keď už sú tie veci usadené, že obsahovo už chápem, čo sú Newtonové rovnice a chcem sa naučiť nejaké techniky, tak vtedy, že ako by som to robil. Keby som to chcel robiť úplne poriadne a poriadnou matematikou, ktorú na to treba, tak bolo by tam treba tzv. Kovariantné derivácie. Aby sme zapísali Newtonové rovnice v tvare, ktorý je rovnaký v každých súradniciach, nie len v kartéskych, aby to bolo také jednoduché, no tak by sme potrebovali ten pojem kovariantnej derivácie, ktorý je ďaleko za tým, čo táto prednáška potrebuje. No a čo je celý zázrak Lagrangeových rovníc? Že Lagrangeové rovnice si s tým poradia aj bez kovariantných derivácií. Nič nepotrebujem vedieť o žiadnych komplikáciách kovariantných derivácií a Lagrangeové rovnice mi to urobia tú robotu správne aj bez veľkej matematiky. Takže ako to urobia? No, najprv, ako dostanem toto z Lagrangeových rovníc? No, napíšem si Lagrangian cez tieto veci, súradnice XY, a to sú akože teraz zovšeobecnené súradnice a zovšeobecnené rýchlosti. Všimnite si, že tu nemám žiadne väzby. To som, kde si tu písal? Písal som. Oplatí sa, aj keď nie sú väzby. Hej, tak vlastne tu ilustrujem, že idem niečo urobiť, čo sa tvrdím, že oplatí, a pritom žiadne väzby tam nemáme. Ten bod si chodí kdekoľvek v tej rovine XY. Takže ako vyzerá? No má to byť kinetická minus potenciálna. Kinetická je 1 polovica mv na druhu. A ako vyjadrím v na druhu, keď mám tieto premenné? No to je x bodkov na druhu plus y z bodkov na druhu. A má tu byť teraz minus u, ktoré je ale 0. Lebo máte nejaký názor, že prečo u je teraz 0? V tomto prípade, ktorý riešime? F sa rovná 0. Hej? F sa rovná 0. Teraz, aká potenciálna energia vygeneruje nulovú silu všeobecne? Aj nulová, áno, ale všeobecnejšie ešte by sa dalo. Toto je najjednoduchší výber. Ale zásada, alebo ako na to prídem? No, mám nájsť takú funkciu, z ktorej, keď spočítam mínus gradient, dostanem 0. No to je konzervatívna, to je táto, áno, ale že ako vyzerá to U, ktorého mínus gradient nám dá nulu? Z nuly je to v poriadku. Hej? Tam, keď z nuly spočítam gradient, dostanem nulu. Ale len z nuly, keď spočítam gradient, dostanem nulu. Gradient sa počíta cez derivácie. Hej? Ja chcem, aby všetky derivácie dávali nulu. Takže aká musí byť tá funkcia, aby jej derivácie dávali nulu? Konštantná. Takže tu mohlo byť teoreticky konštanta. Hej? Ale na čo si to komplikovať? Dáme tam keby tu bolo konštanta, dalo by to tiež to, čo chceme, ale zbytočne komplikovanejšie. Takže vyberieme si potenciálnu energiu takú, že tá konštanta je nula. Hej? Čiže toto už tu nestraší. Toto už tam v tom Lagrangiani nemám. Celý Lagrangian je len kinetická energia. To je T minus U a to je T, hej? Lebo U je nula.
No a teraz si napíšeme pohybové rovnice d lomeno dt l podľa x bodkov minus l podľa x je 0 d lomeno dt l podľa y s bodkou minus podľa y je 0. To som napísal, tie rovnice, kde sú? Tu sú niekde. To sú Lagrangeové rovnice. Pre Q1 rovná sa x a Q2 rovná sa y. No a teraz stačí zrátať tie derivácie. Keďže tam nikde nevidím x, y, tak tieto derivácie sú 0. Na koľko je L podľa x bodkov? Tu je x bodkov na druhu. Keď to zderivujem, dostanem 2x bodkov. Dvojka sa vykráti s týmto. Takže dostanem mx bodkov, ako toto. Tu dostanem my s bodkov. No a teraz ešte mám na to pustiť d lomeno dt, ktoré tam vyrobí ešte jednu bodku. A zistím, že mám presne tieto rovnice. Že proste tieto dve rovnice vám dávajú presne toto. Hej, vidíte to, hej, dúfam. Nuly, tuto bude mx bodkou, d lomeno dt je mx dvoma bodkami. To je toto. Takže keď si napíšete Lagrangeové rovnice pre tento prípad, tak dostanete Newtonové rovnice. Presne. Ono to tak je aj logické, lebo nemáte žiadne väzby, tak tam by nemal byť rozdiel medzi Newtonovými a Lagrangeovými. Lenže teraz prejdeme do polárnych súradnic. Tam nevieme, ako máme napísať Newtonové, lebo to je zložité, lebo proste chceme kovariantné derivácie, ktoré nepoznáme. Takže čo urobíme? No musíme napísať tento Lagrangián do jazyka R, phi, R s bodkou, phi s bodkou. Hej, čiže nie XY a jeho bodky, ale R, phi a jeho bodky. Ako to získame? Keď už viem tento Lagrangián, dá sa to aj ináč, hej? Niekedy neskôr to ukážem, ale keď už vieme tento, no tak tu vidím, že potrebujem x bodkov, y s bodkov. Zoberiem tieto rovnice a vypočítam si tie bodkované veci. Odtiaľto, tu je súčin. Tu je čas, aj vo fíčku je čas. Predstavte si, že v R-ku je čas, vo fíčku je čas. A vy to máte bodkovať, čiže derivovať podľa času. Tak vám vyjde, pokiaľ vám to nie je jasné, tak robte to, až kým vám to nebude jasné, lebo to je derivovanie. Že tu vám vyjde R s bodkou kosínus fi minus R fi s bodkou sinus fi. A odtiaľto vyjde R s bodkou sinus fi plus R fi s bodkou kosínus fi. Čiže urobte si to, že to je naozaj tak. Súčin, derivácia kosínu, sínu a všetky základné pravidlá. No a čo teraz mám urobiť? Mám urobiť kvadrat prvého plus kvadrat druhého sčítať. Tak si predstavte, že máte toto na druhu plus toto na druhu. Čo to znamená? Toto na druhu, že to bude toto na druhu plus toto na druhu plus prvýkrát druhý dvakrát. Tuto takisto. Toto na druhu plus toto na druhu plus dvakrát toto krát toto. Hej. To bude 6 členov. No a veľmi ľahko prídete na to, že x na druhu plus y na druhu, ono sa tam nejaké vykrátia, nejaké sinus, kosínus, že toto vám vyjde, tu dám 3 bodky, že spočítajte si, vyjde plus r na druhu, fi na druhu, fi s bodkou na druhu. Takže ako bude vyzerať tento Lagrangián? Jedna polovica m krát tento výraz, čo som teraz dostal. To je náš Lagrangián v polárnych súradniciach.
Takže nestačí len miesto X a Y napísať R phi. Hej. Vyzerá to, že skoro áno, ale toto R na druhu je tam niečo také, ktoré by sme nedostali, keby sme to len tak mechanicky na miesto X napísali R a na miesto Y phi, tak by nám vyšla blbosť. Nevyšlo by nám toto R na druhu. No a keď už máme teraz Lagrangian, tak ideme opäť napísať tieto rovnice. D lomeno dt, L podľa R s bodkou minus L podľa R je 0 a D lomeno dt, L podľa phi s bodkou minus L podľa phi je 0. Takže povedzme, začnem L podľa R. Tu je R-ko kvadraticky. Takže R na druhú derivované je 2R. Dvojka sa vykráti, dokopy tam vyjde MR a krát toto. Toto je ako keby konštantná oči tomu derivovaniu. Čiže samotné toto je MR phi s bodkou na druhú. Toto je 0, lebo nikde fíčko nie je, iba bodkované fíčko. No a zrátajte si R s bodkou, phi s bodkou, to je tu kvadraticky, to je ľahké. Takže keď si to zrátate a dosadíte, tak ako vyjde tá rovnica? Vyjde takto, že odtiaľ to bude MR s dvoma bodkami. To je celé toto už. Mínus tento člen. MR phi s bodkou na druhu je 0. No a tu je L podľa phi s bodkou, to je podľa tohto phi s bodkou. To bude lineárne, čiže phi s bodkou, krát toto, ako keby konštanta a M. Čiže to je MR na druhu phi s bodkou, to je tento výraz. Teraz bude D lomeno DT, to napíšem takto, že z toho bodka, čiže D lomeno DT. To už mám celé toto. No a minus 0, takže dokopy toto je 0. No a koľko to je? Toto teraz rozderivujem. N-ko je konštanta. Tu je súčin, takže to je R na druhú bodkované je 2R krát R s bodkou. Krát to phi s bodkou, ktorého sa to netýka, tá derivácia v prvom kroku. Plus R na druhu nederivované a phi s bodkou derivované, čo dá phi s dvoma bodkami. Takže prvá rovnica vyzerá takto, alebo teda, dobre, druhá. A prvá vyzerá takto. To sú analógy týchto rovnic. Toto sú rovnice v kartéskych súradniciach, voľný pohyb v rovine. Tamto sú rovnice tie isté obsahovo, voľný pohyb v rovine, ale v polárnych súradniciach. Teraz všimneme si, že sú oveľa komplikovanejšie. Takže kto by čakal, že tam bude nejaké toto napríklad. To, čo by sme naivne čakali, že tu bude R-ko, tu bude fíčko a fajn. Dobre, také nejaké členy tam máme, ale okrem nich tam máme členy, ktoré nie sú tohto typu. Tento nie je tohto typu, ani tento nie je. Z tohto by sa to dalo urobiť, keby sa to nejak pokrátila tá rovnica. Takže záver je, že oplatí sa pozrieť, aj keď nie sú väzby. Momentálne sme odvodili celkom ľahko priamočiaro, že ako vyzerajú Newtonové rovnice v rovine, keď nemáme žiadne väzby, ale chceme používať z nejakých zvláštnych príčin polárne súradnice. Čiže prepis do polárnych súradnic je priamočiary a nevyžaduje si to žiadne veľké výpočty, žiadne naučenie sa kovariantných derivácií alebo podobných vecí. Keď sme sa naučili pracovať s Lagrangeovými rovnicami, už to vieme urobiť. Takže tento bod zhrniem, že oplatí sa ich použiť, aj keď nie sú väzby, lebo platí táto veľmi dôležitá vec, ktorú netreba podceňovať, že sú tzv. Všeobecne kovariantné. Všeobecne kovariantné znamená zhruba to, čo je tu v zátvorke. Tá potreba vedieť písať všeobecne kovariantné rovnice vznikla
vo fyzike až hlavne po všeobecnej relativite v roku 1915, lebo tie Einsteinove rovnice, ktoré opisujú teóriu gravitácie, majú túto vlastnosť a vtedy sa o tom teda strašne veľa začalo hovoriť, že ako sa píšu všeobecne kovariantné rovnice. No a na to sú tie kovariantné derivácie, ktoré som tu spomínal. Hej, že ten aparát bol už známy, ale bolo ho treba nejako dotiahnuť do fyziky viac, že chcete písať rovnice, ktoré v každých súradniciach vyzerajú rovnako, používajte kovariantné derivácie. Zhruba takýto návod. A teraz v mechanike vlastne úplne iný návod existoval už dávno, že chcete napísať Newtonové rovnice vo všeobecne takomto kovariantnom tvare. Čiže ako keby ste použili efektívne tie kovariantné derivácie. No, stačí, keď použijete Lagrangeové rovnice. Tieto urobia za vás automaticky. To neznamená, že ten aparát tých kovariantných derivácií treba zahodiť, lebo všetko rieši Lagrangeové, ale že tuto v mechanike to riešia. V jednoduchej mechanike Newtonových rovnic, keď vieme používať Lagrangeové rovnice, tak sa nemusíme učiť žiadne kovariantné derivácie. Dobre. Ďalej, prečo sa oplatia tieto rovnice? Že ľahšie sa hľadajú zákony zachovania. Ešte si dám koniec, aby som musel sledovať. Čo sú to zákony zachovania? Tak nejaké zákony zachovania ste mali určite v prvátskej mechanike a možno aj inde ste hovorili nejaké zákon zachovania energie, hybnosti, momentu hybnosti a podobné veci. A tuto teraz jednak odvodíme akúsi techniku, že ako sa veľmi úspešne dajú hľadať zákony zachovania pomocou Lagrangeových rovníc. A jednak, že na čo vlastne sú dobré? Že čo z toho mám, že som našiel zákon zachovania? Že keby to nebolo nejak významné, tak potom fajn, ľahko sa hľadajú, ale nič z nich, tak to by nebola nejaká veľká výhoda Lagrangeových rovníc. Ale pointa je, že oni sú dôležité, tie zákony zachovania, pre viaceré veci. Takže keď niekto nájde techniku, pomocou ktorej sa to hľadá, tak urobil veľký kus práce. No a Lagrangeové rovnice takú techniku používajú. Takže najprv si vyriešme to, že ako tá technika vyzerá. A potom sa pozrieme aj na to, že čo z toho. Hej, že fajn, získavame tie zákony zachovania. A teraz o čo sme múdrejší? Alebo čo tým mechanika získala? Tá technika hľadania zákonov zachovania stojí na takom pojme, ktorému sa hovorí, že cyklické súradnice. Je to také trošku metúce slovo, lebo cykličnosť znamená, že sa niečo opakuje. A tam sa historicky niečo opakovalo, ale tie cyklické súradnice nemusia súvisieť s nejakým opakovaním príliš. Takže jednoducho treba si zapamätať, že tak sa to volá a nejako nematurovať, že prečo. Respektíve maturovať prípadne neskôr. Ale čo sú to cyklické súradnice? Definícia. Ktoré nevstupujú do Lagrangiánu v zátvorke, aj keby mohli. No, škoda, že som mazal akurát Lagrangeové rovnice, nevadí. Pripomeniem tie dva Lagrangiány, ktoré nám tu teraz vyšli pred chvíľkou. Jeden bol pohyb v rovine voľný, v jazyku XY. Už ho nemám, lebo som ho zmazal. Jedna polovica M.
x bodkov na druhú plus y s bodkou na druhú. No a L-ko ako funkcia r phi r s bodkou phi s bodkou nám vyšiel 1/2 m, zatiaľ rovnako, ale tu vyšlo r s bodkou na druhú plus r na druhú phi na druhú. Phi s bodkou na druhú. No a teraz si kladieme túto otázku, že ktoré súradnice mohli vstúpiť do Lagrangianu a nevstúpili? No, mohli vstúpiť všetky tie, ktoré sú tu vypísané. Takže tak sme to hľadali. A teraz, ktoré naozaj vstúpili v tom prvom? No, vstúpili len tie bodkované. Tieto dve tam sú a tieto dve tam nie sú. Tak tomu poviem, že mohli tam byť a nevyužili šancu. Nevidím ich tam. Lebo je nulová potenciálna energia a cez ňu by tam prišli. Teraz, tuto to dopadlo ako? Toto bodkované tam sú obidve. Toto a toto. Ale aj jedna z tých nebodkovaných tam je, menovite R-ko. R-ko tu je, ale fíčko tam nie je. Takže ja budem používať takú symboliku, že keď nejakú súradnicu vyškrtnem v tom Lagrangiane, tak tým chcem povedať, že táto tam nie je. Že tá je cyklická. Takže tu je cyklické x, čo sa dosť blbo škrtá, teda pravdu povediac. Neviem, ako to mám, aby to bolo vidno. Nejak takto. No ale y to už je jasné. Hej? Že všimnite si, že obidve som vyškrtol, lebo sú cyklické. A tu len jedna. Už teraz vidíme, že toto a toto je rovnaký fyzikálny problém. To je rovina, voľný pohyb. Ale používam jedny súradnice a druhé súradnice na opis toho istého. A v jednom prípade mám dve cyklické súradnice, v jednom mám jednu. Takže počet cyklických súradnic závisí nielen od toho, čo opisujem, ale aj ako to opisujem. Opisujem rovnakú vec. Raz v kartéskych dve chýbajú. Raz v polárnych iba jedna chýba. A zistíme, teraz úplne triviálne sa to ukazuje z Lagrangeových rovníc, akože čím viac ich chýba, tým viac máte zákonov zachovania. Také bude pravidlo. Takže v tom prípade číslo 1, tu budú dva zákony zachovania a tu bude jeden zákon zachovania. No a čím, ukáže sa zase v budúcnosti, že čím viac máte zákonov zachovania, tým viac viete o tej sústave, tým je to pre vás lepšie. Takže snaha je mať čo najviac zákonov zachovania. Takže cez kartéske súradnice tam vidím dva zákony zachovania, cez polárne vidím len jeden. To ešte nevieme, ako vyzerajú, to sa teraz naučíme, ale tak to bude. A človek by povedal, fajn, tak tu je jeden z tých dvoch a tu sú nejaké obidva, ale to bude tak, že tu sú nejaké dva a tu je nejaký úplne iný tretí v skutočnosti. No. Ako sa to hľadá, tie zákony zachovania teraz? Hej? Čiže je taká technika, že zapíšte si Lagrangian, pozrite, čo tam mohlo byť, čo tam nie je. To, čo tam nie je, si vyškrtnite a povedzte, že toto je cyklická súradnica. A je také poučenie, že za ňu bude nejaký zákon zachovania. Teraz z čoho to vidno? Z Lagrangeových rovníc veľmi triviálne. Napíšem si napríklad prvú Lagrangeovú rovnicu. Predstavím si kvôli jednoduchosti, že je to takto, že mám všeobecný Lagrangian a dajme tomu, že tam chýba Q1. Zistil som, že prvá súradnica je cyklická. Tak napíšem si prvú Lagrangeovú rovnicu, čiže s indexom A rovná sa 1. Ona vyzerá takto. A teraz, čo môžem s ňou robiť? Niečo, čo by som s druhou už nemohol robiť. Hej? No, môžem sem dať svorku a napísať 0. Prečo? Presne, keď máte nejakú funkciu, ktorej tá súradnica nie je a urobíte parciálnu deriváciu, dostanete 0. Hej. Takže toto je úplne triviálne. Že chýba tam súradnica, toto je 0. To je fakt, ktorý je veľmi jednoduchý.
No ale keď toto je nula, tak to je rovnica inej štruktúry, ako keď to nie je nula. A prečo? No predstavte si, že toto tu už vôbec nemáte. Takže máte rovnicu, že d lomeno dt niečoho rovná sa nula. No a čo to znamená? Že to niečo má nulovú časovú deriváciu, čiže je konštanta. Konštanta nezávisí od t. Áno, lebo d lomeno dt z nej je nula. No a keď je nejaká veličina konštanta nezávislá od t, tak sa tomu hovorí, že to je zákon zachovania tej veci. To je zákon zachovania tejto konkrétnej veci. Že v čase t1 má takú istú hodnotu ako v čase t2, niekedy neskôr, kedykoľvek. Ona je stále rovnaká, tá vec. Čiže také je to jednoduché. Čiže čo keby ešte aj Q2 tam nebola? No tak to isté by som robil ešte aj s druhou rovnicou a zistil by som, že ešte aj takáto vec derivovaná podľa Q s bodkou 2 je 0. Ďalší zákon zachovania. Lebo toto je jedna vec a toto by bola druhá vec. A to je tiež konštanta. No pozrime sa, že čo za zákony zachovania sú odtiaľto. Čo mám robiť? Všimnem si, akú štruktúru má. Mám zobrať ten Lagrangian a derivovať podľa tej bodkovanej súradnice, čiže podľa tej rýchlosti, ktorej súradnica tam chýbala. Ak tam chýba prvá súradnica, tak to mám derivovať podľa prvej rýchlosti. No, toto je naša prvá súradnica, takže tento Lagrangian mám zderivovať podľa prvej rýchlosti. Ako vidím, dostanem mx bodkov, lebo to je kvadratický tam. Takže tu budem mať zákon zachovania, ktorý vyzerá takto. A potom pre y, zase chyba, y to je nejaká druhá súradnica. Takže derivujem podľa druhej rýchlosti, zase dostanem my s bodkou. No a to je tiež nejaká konštanta, nejaká iná. Takže teraz zistil som, že keď sa môj hmotný bod pohybuje v rovine bez vplyvu síl, tak mám tam takéto dva zákony zachovania. Vedel som o tom aj doteraz, že vieme ich interpretovať, že čo nám to tam vyšlo. Že čo sú to za zákony zachovania? Čo je to za veličina mx bodkov a my s bodkov? Hybnosť. Hej? Toto je x-ová zložka hybnosti, toto je y-ová zložka hybnosti. Takže toto je vlastne px, toto je py. No a keďže sa pohybujeme v rovine, tak to je všetko. Už iné zložky nemám tej hybnosti. Takže dá sa to povedať aj tak, že P je konšt. Teraz je známe, že P je konšt pre voľný pohyb. Tak dúfam, že z prvého ročníka vám je známe, že sa zachováva pri voľnom pohybe, že mám stále konštantnú hybnosť. Okrem iného, pohybová rovnica hovorí, že P s bodkou rovná sa F. No a keďže F je 0, tak P s bodkou je 0, takže P je konšt. Hej, z pohybovej rovnice to vidím hneď, tieto veci. Čiže toto tu vyzerá také triviálne, že áno, dostal som tie zákony zachovania cez nejaký Lagrangian, ale to som vedel aj z prvého ročníka, že hybnosť je konštantná, takže Boh vie, čo som nezískal. No ale skúsme teraz, čo vychádza z toho druhého. Tam mám len jeden zákon zachovania. Menovite chýba tam druhá súradnica. Takže čo mám urobiť? Mám L-ko derivovať podľa druhej rýchlosti, čiže podľa fi s bodkou. Vypočítať to. Fi s bodkou je kvadratický, čiže tam bude fi s bodkou lineárne v tom výsledku. A výsledok je, ako vidím, mr na druhú fi s bodkou. No a tvrdenie je, že toto je konšt. Že táto veličina pre voľný pohyb v rovine je celý život rovnaká. Netrivialita toho je v čom? Ja to napíšem podrobne. Že m krát r ako funkcia t na druhú, phi
s bodkou ako funkcia t, tak ako je, je konšt. Čiže ja mám nejakú funkciu, ktorá je dokopy konštantná, dokopy toto nezávisí od času, ale všimnem si, že je to poskladané z vecí, ktoré závisia od času. Že keby r nezáviselo od času a phi nezáviselo od času, tak nič by sa nehýbalo. Ale ono sa to hýbe. A napriek tomu, že sa to hýbe, to znamená, že fíčko nejako závisí od času a r-ko nejako závisí od času, táto kombinácia, že to prvé na druhú krát to druhé, má takú zázračnú vlastnosť, že tá od času nezávisí. Ano, čiže to je veľmi netriviálny výrok, že sa toto zachováva. Teraz, čo to asi tak je? No, dá sa zistiť, nechám ten výpočtík na vás, že poznáte také niečo, že existuje L rovná sa R krát P. Čo je to za veličina? Moment hybnosti. Čiže ako tak ide tá moja vetička v tej rovine, tak v každom čase má aj vektor momentu hybnosti. Ten vektor momentu hybnosti má tri komponenty. X tu, Y tu, Z tu. A ukazuje sa, že keď si zrátate LZ, čo to je LZ? To je z tohto, Z-ová to je 1, 2, minus 2, 1 by malo byť. Hej? Čiže x, 1, p, 2, minus x, 2, p, 1. To je podľa tých pravidiel, ktoré sme brali nedávno cez to epsilon, som vám počítal, že ako sa komponentne počítajú vektorové súčiny. Takže keď si zrátate LZ, čiže L3, tak vám vyjde, že to je x1, p2, minus x2, p1. Teraz, čo to je P2? P2 to je n krát x2, x bodkou 2. Čo je to P1? To je m krát x bodkou 1. A teraz tie číselka sú kartéske komponenty. Čo to je? Toto je x. Ja to napíšem teda už vo výslednej ľudskej reči, že to je m krát x krát y s bodkou mínus y x bodkou. Tak sa zráta zetová zložka momentu hybnosti. No a teraz toto, keď prepíšete do polárnych súradníc, na základe čoho? Na základe vzorčekov, ktoré sú už preč, bohužiaľ. No ale veď viete, ako to vyzeralo. X je r krát cosinus phi a y je r krát sinus phi. Keď tento výraz si prepíšete, tak vám vyjde, že to je presne toto. Čiže to je iný zákon zachovania, ako je to zákon zachovania hybnosti. To je zákon zachovania zetovej zložky momentu hybnosti. Všimnite si, že nám vyšla tá kombinácia a nám tam nevyšlo, že ako sa to volá, alebo že čo to je. Proste je to takáto vec. A keď chcete o tom vedieť viac, tak rozmýšľajte ďalej. Hej, to je zhruba takto. Ale keď vám stačí, že takýto výraz je tá konštanta, tak to je hotovo. Hej, to už máte. Keď chcete pátrať, či to nie je niečo, čo poznáte, opakujem, to je ďalšia práca. Ale že samotné, ako vyzerá tá vec, to vám všetko dá zadarmo Lagrangeovský formalizmus. Čiže zhrniem to zatiaľ, ešte potom k tomu niečo pridám, že jedna z ciest, ako zahľadajú zákon zachovania, je, že pozriem sa na Lagrangian, napíšem si, čo všetko tam môže byť. Všetky súradnice, všetky rýchlosti. Teraz napíšem si reálny Lagrangian, pozriem, že či sú tam všetky, ako mohli byť. Keď zistím, že nie sú, tak si poznačím tie, ktoré tam chýbajú. Poviem, vy sa budete volať cyklické súradnice, tak ste vstúpili do histórie kedysi. No a spomeniem si na takú vetu, že za každú cyklickú súradnicu takouto smiešnou technikou zistím, že mám zákon zachovania. Čiže ja to napíšem už teraz ako výsledok, že keď A tá súradnica tam chýba, tak
táto vec, derivácia podľa A tej rýchlosti, ktorú hneď aj označím, že sa to nejako volá, tak je konšt. Toto je len označenie, že táto vec je taká dôležitá, že si zaslúži osobitné písmenko, aj názov. A volá sa to zovšeobecnená hybnosť. Posledná zovšeobecnená vec, ktorá vstúpi do nášho zoznamu. Čo všetko sa volalo zovšeobecnené? Súradnice. Tuto to môžem napísať. Súradnice, rýchlosti, hybnosti a síly. Tie síly už sú ale preč, takže to bolo len tak na chvíľku. To v zásade nám už netreba. Ale tie prvé tri veci budú stále dôležité, budú stále pri živote. Pojem zovšeobecnené súradnice, zovšeobecnené rýchlosti, zovšeobecnené hybnosti. Čiže ako sa definujú tie zovšeobecnené hybnosti? Všimnite si, že to je dosť komplikovaný vzorec. Aký je vzťah v kartéskych súradniciach medzi rýchlosťou a hybnosťou? No, že hybnosť je len n násobok rýchlosti. Je to nejaké také pravidlo. Všeobecne tá zovšeobecnená hybnosť závisí pomerne komplikovane od rýchlosti. O tom bude ešte viac. Tie premenné budú veľmi dôležité. A takto je to definované. Takže záver je, že máte cyklickú súradnicu, čiže chýba niečo v Lagrangiáne. Za to máte zákon zachovania príslušnej hybnosti. Čo znamená príslušnej? Že tej istej v poradí, ktorá vám tam chýbala v tom Lagrangiáne. Že keď vám tam chýbalo Q3, tak sa vám zachováva P3. Čiže to pravidlo je veľmi jednoduché. Teraz odvodím, alebo... Dobre, jednu poznámku, myslím, že to je jedno, v akom poradí to budem hovoriť, že na čo sú dobré tie zákony zachovania. Tak poprvé idem riešiť akože taký príklad z mechaniky. Stokrát ste niečo podobné videli. Tu je nejaký bicykel, chlapík, no to som si zavaril, že musím kresliť bicykel. Jak to vyzerá taký bicykel? No tu má nejaké sedadlo, tu má riaditka a je tam hore bicykel, hej. Je tu vo výške H. Teraz tu je komplikovaný kopec. On prišiel tuto do výšky H rovná sa 0 a niekto nám dal zákernú otázku, že ako rýchlosťou tam prišiel, hej, keď bol vo výške H rovná sa 0. Tak ak sme dávali pozor na strednej škole, tak tam nám vysvetlili, že toto sa dobre počíta zo zákona zachovania energie. Že hore to má energiu mgh za výšku, to je potenciálna, a nulovú za kinetickú. Takže súčet je mgh. Teraz príde dolu, tam má nulu potenciálnej, ale tá potenciálna sa preliala do kinetickej, takže tá kinetická jedna polovica mv na druhú sa bude rovnať mgh a z toho zistím v ako funkciu h. Je to také jednoduché, pokiaľ zanedbáme trenia a tak. Ale čo je na tom teraz ten zázrak, že ako by som to vlastne mal v princípe riešiť? Ako keby som dával zase pozor na mechanike v prvom ročníku? No tak Newton vymyslel Newtonové rovnice. Sú to diferenciálne rovnice druhého rádu. Každý problém, ktorý riešim v mechanike, by sa mal riešiť v zásade tak, že napíšem si Newtonové rovnice, vyrieším ich a potom z toho riešenia nájdem to, čo potrebujem. Takže tu by som vlastne mal nájsť Newtonové rovnice pre pohyb po takomto nejakom čudnom kopci, čo by nebolo nič príjemné. Bolo by to pre komplikovaný kopec hrozná vec a nakoniec aj tak by som z toho dostal len to, čo za zákon zachovania. Čiže zákon zachovania ohromne dobrá vec, aby sme sa vyhli komplikovaným výpočtom, že na niektoré otázky tie zákony zachovania odpovedajú úplne a vôbec nepotrebujete vidieť to riešenie. Keby ste ho potrebovali,
tak je to hrôza, lebo to riešenie môže byť zložité. Keby to bola, dajme tomu, rovná čiara, tak to je, nie je problém zrátať. Ale po nejakej sinusoide alebo po niečom zložitom, to naozaj môže byť problém. A aj tak vám vyjde to, čo zo strednej školy je zákon zachovania. Takže použitie zákonov zachovania je skvelá vec. Sú otázky, kde zákony zachovania rozhodujú o všetkom. No, takže to je jedna vec, prečo máme radi zákony zachovania. Druhá vec je, že ako sa tak ide do modernej fyziky, tak sa zisťuje, že zákony zachovania môžu byť ešte aj dôležitejšie ako to, z čoho vznikli, v nejakom zmysle, keď trošku si zapreháňam, tak to je takto. A sú o tom celé knihy a keď začnete študovať nejaké elementárne častice alebo niečo podobné, tak zistíte, že áno. Hej? Čiže zákony zachovania sú ešte dôležitejšie, ako to vyzerá z takýchto príkladov. Už tento príklad by mohol byť dosť presvedčivý, že to je fajn vec. Ale v skutočnosti ten vývoj fyziky ukazuje, že to je ešte oveľa zaujímavejšie ako len toto. Takže to je jeden dôvod. A druhý dôvod je taký pre nás tiež celkom nezanedbateľný, že keby, nie toto, ale nejakú úlohu, predsa len som chcel riešiť presne, že nájsť riešenie tých Newtonových alebo Lagrangeových rovníc a tak. Budú to pomerne zložité diferenciálne rovnice a chcel by som ich vyriešiť, chcel by som to riešenie vidieť. Niečo také budeme robiť. Budeme to robiť pre matematické kývadlo, že kompletné riešenie, ale v podstate len z dôvodu, aby sme ukázali, že je to zbytočné. Ako to je celkom presvedčivá vec, že sa tu natrápim 10 minút alebo koľko, vyjde nám riešenie a nakoniec zistíme na teraz, čo z neho vidíme. Nič. Ako dúfam, že z toho tiež nebudete nič vidieť. Napriek tomu, že to riešenie tam bude. No a na čo je to dobré? No aby sme motivovali nejaké iné prístupy. Že aj hľa z toho nevidíte nič a z toho, čo sa teraz naučíme, vidíme všetko. No, takže nájsť úplné riešenie niekedy nie je žiadna výhra, ale niekedy sa to zíde. A na to sú tie zákony zachované tiež dobré. A prečo sú vlastne dobré? No všimneme si, akú má štruktúru tento zákon zachovania. A tak, nie, tak to podobne dopadne každý. Že keby nám niekto povedal, že tu máš taký výraz, teraz by ste vošli do miestnosti, zaklopali, povedali by ste, aha, vidím tú zaštvorčekovanú vec a viem, čo to je. Hej? Tak ten človek by nevedel, že to je zákon zachovania, ale keby mal vzdelanie z prvého, druhého ročníka matfizu, tak predsa by mal vidieť. A čo by mal vidieť na tomto, keď vôbec nerozumie obsahu? Hej? Akurát vie, že bodka je derivácia. Hej? Keby toto vedel, že bodka je derivácia, tak čo to tam vlastne ten matfizák vidí za štvorčekované? Aký úkaz? Aký objekt? Je tam znamienko rovnosti? To zvykne byť v rovniciach. Tak vedci zistili, hej? Že pozorovaním, že každá rovnica má tam nejaké dve čiarky. Takže aj tu sú, takže je to pravdepodobne nejaká rovnica. A teraz, aká rovnica? Akého typu rovnica je to? Zdôrazňujem, bodka je derivácia. Akých rovniciach? Akých? Diferenciálna. Hej? Čiže toto je nejaká diferenciálna rovnica. Ktorého rádu? To už ideme do hlbokých vedomostí teraz. Prvého. Hej? Teraz, ktorého rádu sú pohybové rovnice? Druhého. Čo je lepšie riešiť? Rovnice druhého rádu alebo prvého rádu? Keby vám niekto dal na výber, že za 100 eur tu máš jednu rovnicu porovnateľne ťažké, ale jedna by bola prvého rádu, druhého rádu. Čo by ste radšej robili? Prvého. Hej? Proste čím menej derivácií v tej rovnici, určite to zjednodušuje tú rovnicu. Takže čo sme zistili? Že keď si napíšem zákon zachovania, tak to vlastne mám nejakú diferenciálnu rovnicu. To vždy tak vyjde. A tá rovnica je jednoduchšia ako tie pohybové rovnice, z ktorých ten zákon zachovania vyplýva. Pohybové rovnice, z ktorých vyplýva, sú preč, tuším. To boli tie, ktoré boli, že Newtonové rovnice v polárnych súradniciach. Hej, také, pamätáte sa, už sú preč, ale kde si ich tam máte. Keď sa na ne pozriete, čo celkom odporúčam, zistíte, že sú samozrejme druhého rádu. Tam nájdete dve bodky v každej z tých rovnic. Dokonca, no, na jednom mieste určite, iba na jednom. Tak, hej.
No a toto je nejaká rovnica, ktorá je dôsledkom tam tých rovnic, lebo ona vyšla z toho Lagrangiánu, z ktorého vychádzajú aj tie rovnice, aj ten zákon zachovania. Takže tento zákon zachovania vyplýva z tých rovnic. Čo si môžete urobiť, celkom zábavná vec a dôležitá, že skúste si zobrať tie dve rovnice, ktoré som tam odvodil, tie pohybové, a skúste si dokázať, že naozaj toto je konštanta. Hej? To znamená, že d lomeno dt, keby ste začali z toho robiť, čiže keby ste začali robiť d lomeno dt z výrazu r na druhú fi s bodkou a používali pri tom pohybové rovnice, tak zistíte, že dostanete nulu. Čiže táto rovnica naozaj je dôsledok pohybových rovnic. Veď tak sme ju aj nakoniec odvodili. To bola pohybová rovnica a vyšlo nám, že tamto je konšt. Takže dôsledok pohybových rovnic je zákon zachovania, čo je ale tiež diferenciálna rovnica. Dá sa na to tak pozerať, keď sa veľmi chce. No keď je to diferenciálna rovnica, tak sa dá riešiť. A tá rovnica má ten hlavný význam, že už má len prvé derivácie, čiže prvého rádu, takže to zjednodušilo tú vec. Že keď objavím zákon zachovania, tak som vlastne objavil nejakú jednoduchšiu diferenciálnu rovnicu, ktorú vyrieším a potom to riešenie spätne dosadím do tých pohybových rovníc a vidie mi, že viem vyriešiť aj pohybové. Tak sa to obyčajne robí. Na to budeme mať ten komplikovaný príklad. No a spústa jednoduchých sa dá vymyslieť na to. Takže zákony zachovania jednak sú zaujímavé samé o sebe, lebo často odpovedajú na jednoduché otázky, na ktoré stačia. Po druhé sú strašne dôležité vo vyššej fyzike. A po tretie sú dôležité aj na hľadanie presných riešení, čiže riešení diferenciálnych rovníc, že cez zákony zachovania, ako taký medzikrok, že najprv vyrieším jednoduchšiu rovničku, keď mám jej riešenie, postupujem ďalej a vyrieším všetko. Hej, tak sa to robí. Že sa to vlastne rozbíja ako keby na dva kroky, to riešenie. No a keďže dúfam, že už ako vidíme, že zákony zachovania by sme ako mali chcieť vedieť, hľadať, tak ešte napíšem ešte jednu technológiu, ktorá je v podstate podobná ako to, čiže tiež stojí na nejakej cykličnosti, na niečom, čo tam nevstupuje, ale je to iná vec, ako keby fyzikálne, a tiež veľmi zaujímavá a veľmi dôležitá. A to je takáto vec, že Lagrangian doteraz sme brali, že je funkciou týchto vecí. Lenže on niekedy môže byť aj funkciou priamo času. Čím sa chce povedať, že to nie je čas, ktorý je vnútri v kvéčkach, v bodkovaných kvéčkach. Že tomu sa hovorí, že explicitne tá funkcia závisí od času. Tu je n premenných 1. Teraz príklad na to. Predstavte si Lagrangian pre matematické kývadlo rovinné, ktoré som tu už odvádzal. Tak toto napíšem, nechám si miesto na to téčko. Ten Lagrangian nám vyšiel v takomto tvare, už to tu bolo odvodzované. Takže, počkajte, fi s bodkou na druhu, mínus MGL 1 mínus kosínus fi. Keď už som pri tom, tak skontrolujem, či nevidím nejaký zákon zachovania. Fičko tam vidím, fi s bodkou tam vidím, takže všetko tam je. O tom fi s bodkou ešte potrebujem osobitnú debatu, ale hlavne, že fičko tam vidím teraz. Takže žiaden zachovania, nemám cyklickú súradnicu. Lenže teraz predstavte si také kývadlo, ktorého dĺžka by závisela od času. Že máte kývadlo, ktoré kýva, ale ako tá kýva, tak sa predlžuje tá palička. Hej? Buď tam máte nejakú, jak sa to povie, čo je na bicykloch, teleskopické nejakú sústavu. Alebo ešte jednoduchšie, že ako som ja realizoval sférické kývadlo a aj rovinné by sa tam dalo. Že zavesíte si šnúrku zo stropu na háčik. No a
Toto je strop. Na, šnúročka na konci závažie alebo baterka a teraz to rozhodiate, máte pekné kývadlo. No lenže vedci zistili, že nad stropom tiež je život. Tu žijú susedia. Proste sa tam nejak prekopali alebo čo a zrejme zistili tiež ľudia. Veľký objav. No a tuto jeden taký sused zákerne som zistil výskumom, že on si tu vyvrtal takú dierku a tuto drží šnúrku, ktorá je tá šnúrka z môjho kývadla. Že tá šnúrka z kývadla pokračuje aj k susedom, ešte asi metrov alebo koľko dĺžkov, a on ju drží. No a teraz napríklad potiahne. Tak čo urobí? No v mojej izbe skráti to L-ko. No a teraz predstavte si, že to buď kýva alebo nekýva a on to potiahne k sebe, tak ako to je s energiou môjho kývadla? Že dajme tomu, že len tak voľne viselo dolu. Teraz on to potiahol. To musel investovať prácu, alebo získal prácu, alebo ako to je. Keď to potiahol a dvihol hore. Musel vykonať prácu. No a čo sa stalo? Moje M vybehlo trošku vyššie. Čiže zvýšilo si svoju potenciálnu energiu a kinetickú aj tak nemalo ani nemá. Takže celkovo si zvýšilo energiu. Takže toto kývadlo malo nejakú energiu pri tom svojom pohybe v úvodzovkách, pri tom státi. Teraz prišiel sused, potiahol, skrátil L-ko a jeho energia sa zmenila, lebo kývadlo je vyššie. Čo z toho vidno? Že zákerný sused vie ovplyvňovať energiu môjho kývadla. Takže je nejaký dôvod, aby platil zákon zachovania energie môjho kývadla? Pokiaľ je tam sused, tak nie je, lebo sused do toho môže kafrať. Hej? Ja si nastavím nejakú energiu a príde sused, potiahne a energia môjho kývadla bude vyššia. Popustí a bude nižšia. Čiže tento sused je ovplyvňovať moje energie. To je teraz taká horúca téma. Hej? Že nejaký sused ovplyvňuje energie. Ako aj tu, hej? Ako vidíte. O poschodie vyššie. A teraz sa pozrieme na to, že čo sa tu stalo. No tým, že tam sused ťahal, tak L-ko schytilo časovú závislosť, ktorú má v rukách ten sused. To nie je, že to je nejaká dynamika. Sused rozhoduje o tom, ako vyzerá táto funkcia. To je zadaná funkcia. Napríklad sused si povie, chcem tu mať kosínus T, tak bude mať kosínus T, keď to uhrá. No ale čo to znamená? To je presne tá časová vec, explicitná závislosť na čase, ktorá je, dajme tomu tu, v tomto príklade. A teraz ideme zrátať, že keby to bolo takto, že ako dopadne jeden výpočet, ktorý bude obsahovať aj čas, keď to tak nebude, aj keď to tak bude. Ako vyzerá ten výpočet? Predstavím si, že mám ten Lagrangian, povedzme tento, napíšem Lagrangeové rovnice, mám to šťastie, že ich viem vyriešiť, vyrieším a tie riešenia dosadím späť. L-ko je funkciou QQ s bodkou, teraz vyrieším tie rovnice, QQ s bodkou budú nejaké funkcie času, ktoré tam dosadím späť do Lagrangiánu. Zdôrazňujem, že toto sú riešenia pohybových rovnic. Čiže Lagrangeových. Čo som tým získal? No získal som nejakú funkciu, ktorú označím LT. To bude už len funkcia času. A skúsim, že koľko dá jej bodka. Hej, vidím, Matfiza, keď vidí funkciu času, tak by mal cítiť neodolateľnú nejaké nutkanie, že koľko je jej derivácia. Idem zrátať. Hej? Lebo čo keď mi ju dajú na písomke, aby som bol pripravený. Takže vidím funkciu času, tiež neodolávam a idem rátať dl lomeno dt, čiže l s bodkou. No ako sa to počíta? Čas je tu aj na konci. Hej? Čiže na troch miestach. Takže najprv L-ko zderivujem podľa Q-čiek. Krát Q-čka podľa času.
čo je takáto vec. Potom L-ko zderivujem podľa bodkovaných kvéčiek. A bodkované kvéčka podľa času. Čo je toto? No to je Q s dvoma bodkami. No a ešte na konci Q je tu tzv. To explicitné, takže L parciálne podľa T. To, tomu sa hovorí úplná časová derivácia, ale to je jedno. Proste tak sa to má rátať. Tu je čas, tu je čas, tu je čas, voči každému času zderivujem. Teraz tu je počiarknuté, že riešenia sú to. Keďže toto je na riešeniach, tak toto viem z Lagrangeovej rovnice nahradiť výrazom d lomeno dt L podľa QA s bodkou. Toto rovná sa, toto je Lagrangeová rovnica. No a keď je to riešenie, tak jej vyhovuje. Takže toto sa rovná tomu, hej, pre ten náš prípad. Lebo, opakujem, je to na riešeniach, čiže vyhovuje Lagrangeovej rovnici. Takže teraz to zapíšem tak ako svorku a zistím, že tieto dva členy sa dajú napísať ako d lomeno dt nejakého súčinu. Všimnem si, že tento výraz L podľa QA s bodkou je aj tu, aj tu. Ale tu je derivovaný a tu nie je derivovaný. No a tu je QA s bodkou a tu je bodkované QA s bodkou. Čiže keď si Leibnizovsky rozbabrete tento súčin, tak prvý člen je akurát to, čo tu je. Prvý člen je Leibnica. A druhý člen Leibnice je akurát to, čo je tu na druhom mieste. Hej. Dobre, tak si to prepíšme, že čo sme zatiaľ dostali. Dám to už na túto tabuľu. Hej. Počítal som dl lomeno dt. Teraz tu mi vyšlo, že to je d tohto lomeno dt. Áno. Dobre, najprv to napíšem. Takto. dl lomeno dt je d lomeno dt z tej zátvorky a ešte tam ostalo parciálne L podľa T. No, keďže tu sa deje d lomeno dt z dvoch vecí, prehodím d lomeno dt na jednu stranu. Čo bude? To bude L-ko a toto príde s mínusom. No a toto zase, počkajte, takto, no dobre, áno, čiže to je parciálne L podľa T. Hej, toto je výsledok toho výpočtu. Teraz sa začína úvaha. Doteraz to bolo, že dostal som dobrý nápad urobiť takúto funkciu a zderivovať podľa T. Hej. Prečo to robím, neviem vysvetliť. Proste tak sa mi snívalo, tak som si povedal, že ráno to urobím, len čo sa zobudím. Urobil som, vyšlo toto. Hej? A teraz vidím, to bol celkom dobrý nápad toto urobiť, pretože z toho sa dá niečo zaujímavé vytlcť. Pokiaľ toto je nenula, tak to veľmi zaujímavé nie je. Nehovorím, že celkom nie, ale tak. Ale čo vidím z toho? Že pokiaľ parciálne L podľa T je nula, tak, tu je 0, a to je rovnica, že d lomeno dt čohosi je potom 0. A čo to znamená? Že tá zátvorka je zachovávajúca sa veličina, lebo jej d lomeno dt je 0. No ako vyzerá tá zátvorka? No vyzerá tak, ako je tu napísané. A dúfam, že je jasné, že keď niečo je zákon zachovania, tak aj mínus niečo je zákon zachovania, lebo d lomeno dt preskočí to mínus. Takže štandardne sa toto píše v opačnom poradí, že najprv toto a potom toto. To by vzniklo, keby som toto hodil tam a toto tam. To už je trivialita. Takže napíšem to v takom poradí, ako to chceme.
že QA s bodkou parciálne L podľa QA s bodkou minus L je zachovávajúca sa veličina. Ďalšia. Takú sme ešte nemali doteraz. No a z čoho vlastne vychádza? Vychádza z toho, že vtedy je to zachovujúca sa veličina, keď tam nemáte to explicitné T. Čiže keď tam nemáte toho suseda, ktorý vám ťahá tú šnúrku a ktorý vám manipuluje s energiami a vyháňa ceny do šialených hodnot. Hej. Takže keď tam nemáte takého suseda, keď nastáva taký normálny stav, tak vlastne toto je nula. A v tom prípade toto je zákon zachovania. Ináč povedané, ten zákon zachovania platí skoro vždy. To je zriedka, keď je to T. A ako sa to dá povedať vedecky, že je tam to T? No, že tá sústava je uzavretá. Že študujeme uzavretú sústavu, ktorá nie je ovplyvnená niečím zvonka. Keď je ovplyvnená s niečím zvonka, povie sa, že neuzavretá alebo otvorená sústava, no a tá môže prijímať energiu a odovzdávať energiu a takéto veci. Takže keď sa toto nedieje, keď študujeme uzavretú sústavu, tak sa to prejaví tým, že nebude tam T-čko. Že ten Lagrangian je v každom čase rovnaký. No a vtedy platí, že sa toto zachováva. Teraz, čo je to za mystická fyzikálna veličina, ktorá sa nám tu teraz zrazu objavila, že skoro vždy sa zachováva. Že nezachováva sa len vtedy, keď sústava je otvorená, keď interaguje s niečím mimo. Tak ideme si to vypočítať, že čo to je tá veličina. Z čoho? No, mali sme už také, že ako vyzerá štandardný tvar Lagrangiánu, s ktorým budeme dlho pracovať. Jedna polovica T a B, Q a s bodkou, QB s bodkou, mínus UQ. Kinetická mínus potenciálna. Teraz koľko dopadne L podľa QA s bodkou? To už som raz počítal, lebo to do čoho si bolo treba. Pri tom dôkaze, počítal som to pre T-čko, pre kinetickú energiu. Hej, tento výraz, keby tu bolo T, to som už rátal asi pred jednou až dvoma prednáškami. Vtedy, keď som nejakú dokazoval tam nejakú identitu. Jednu z dvoch, jednu som nedokázal, druhú som dokazoval. Takže tam si nájdete ten výpočet, keď tu je T. Takže všimnite si, že bodkované kvéčko je len v kinetickej energii. V potenciálnej nie je. Takže to platí aj pre L, tak ako je to tu. No a keď sa to zráta, dopadne to T a B krát QB s bodkou. Takže toto bolo. Teraz, čo je tu s tým ešte ďalej urobené? Je to vynásobené krát QA s bodkou. Takže keď to vynásobím krát QA s bodkou, tak dostanem tu ešte aj QA s bodkou. A teraz, keď sa pozriem na to, čo mi vyšlo, samotné toto, a porovnám to s tým, čo je o riadok vyššie, tak by som mal vidieť, že čo to je. Toto sa, myslím len, že čo je toto? Čo tu môžem ďalej písať? Toto porovnanie s tým, čo je trošku vyššie. No nepodobá sa to na ten prvý člen z tých dvoch. Aký je rozdiel? Len. To, že tu je opačne AB, to nie je dôležité, lebo to sú čísla, to môžem prepísať. Čiže ľahko to dodám do tohto tvaru. Jediný rozdiel je, že tu je ešte jedna polovica a tu nie je. No a toto je čo? Celé toto? To je T, to je kinetická energia. Takže čo mi to vlastne tu vyšlo? No vyšla mi dvakrát kinetická energia. Lebo tam vidím, že jedna kinetická energia je jedna polovička z toho. Dobre. A čo teraz mám tu urobiť? Toto tu mi zatiaľ vyšlo, že je 2T.
L-ko je T minus U. No a čo to dá dokopy? Dá to dokopy T plus U. A čo je to T plus U? Súčet kinetické a potenciálne energie, tzv. Celková energia. Takže čo sa to vlastne zachováva, keď mám uzavretú sústavu? No, súčet kinetické a potenciálne energie. Nemalo by to byť nejak prekvapujúce, ale je to dôležité, že to takto vychádza. Čiže keby som tu nemal ten dlhý úvod, malo by to byť prekvapujúce, že zákon zachovania energie, veď to je 19. či ktoré 18. storočie, kadejaký veľký vedci zistili, že zákon zachovania energie v chémii a kde všade. A teraz tu zisťujeme zaujímavú vec, že len keď je niečo splnené. Hej, že nejaké, keď toto, tak zákon zachovania energie. Tak ale pozor, to bola tá diskusia, že ako môže platiť zákon zachovania energie pre moje kývadlo, keď tam hore sused ťaha a neberiem to do úvahy. Hej? Že keď zoberiem do úvahy, že je to ovplyvnené zvonka, tak energia sa nemá prečo zachovávať. Ona sa zachováva, ale v súčte. Sused plus moje kývadlo. Tam je zákon zachovania. Ale samotné moje kývadlo, ako nemám dôvod, aby sa zachovávalo, keď je ovplyvňované tou druhou stranou. Takže preto je to takto, že je tu táto implikácia, že ak platí toto, tak sa zachováva tá energia. Lebo toto znamená, že máme izolovanú sústavu. Dobre, máme ešte asi 11 minút. O zákonoch, zákony zachovania budeme používať od teraz. Hej. Keď bude treba, tak vždy sa odvolám na to, že aha, cyklická súradnica, zákon zachovania. Ale teraz jeden detail poviem, ktorý som zatiaľ ignoroval, že vždy to tak bolo, keď som tam škrtal tie veci, že vždy medzi tie cyklické súradnice patrili len tie nebodkované veci. Nikdy sa nestalo, že chýba tam jedna z bodkovaných vecí. Tvrdenie je, že tá ani nikdy chýbať nemôže. Čiže to je taká poznámka, že cyklické súradnice sú vždy tie nebodkované veci. Za nevstupovanie bodkovaných vecí do Lagrangianu máte Fx na písomke. Hej? Lebo to znamená, že ste urobili chybu. To tam teraz predvediem, že tam bodkované veci musia byť vždy. Takže ak sa bavíme o cyklických súradniciach, tak sa nebavíme o rýchlostiach, ale o súradniciach a teraz v tom druhom prípade o čase. Hej? Toto sa tiež povie, že nevstupuje tam, že to nevstupuje T-čko do Lagrangianu. Povieme, že čas je cyklický. Hej? Takisto nevstupuje tam. Dobre, teraz prečo vždy všetky? Prečo musia byť vždy všetky? Napíšem si kinetickú energiu. A teraz keby tam nejaké QAčko chýbalo, tak to by vlastne znamenalo, že neplatí vec, že táto matica je nesingulárna. Táto matica platí, že je nesingulárna. Alebo regulárna sa povie. Alebo ešte, že má maximálny rang, alebo maximálnu hodnosť. Hodnosť. Čiže toto je štvorcová matica. To T-čko, toto AB. A teraz ona je tu poobkladaná nejakým riadkom a stĺpčekom. Čím tam vznikne ešte s tou dvojkou kinetická energia. Teraz ono sa to tu roznásobuje. Tu v tých stĺpčekoch sú všetky tie bodkované veci.
Teraz keby na konci neboli, tak za to by mohla tá matica. Že ona tam má nejaké nuly a vďaka tým nulám tie bodkované kvečka sa tam neobjavili. Keď je táto matica poctivá, tak keď to roznásobíte, tak tam budú všetky tie bodkované kvečka v tom výraze, určite. A čo znamená tá poctivá matica? To je presne toto. Teraz ako viem, že ona musí byť takáto, že regulárna? No ako vznikol tento výraz? On vznikol prepisom iného výrazu, toho stredoškolského. Čiže táto vec a táto vec, to je to isté. A teraz všimneme si, že táto vec je kladne definitná. To je sami kladné číslo, kvadrát, čiže kladné číslo, súčet kvadrátov. Táto vec je väčšia alebo rovná nula a nula len vtedy, keď čo? Kedy môže byť nulová kinetická energia? Keď sa čo deje? Že ako sa hýbe systém, aby mal nulovú kinetickú energiu? Prosím? Vôbec sa nehýbe, hej? Čiže všimnite si, že toto je naozaj kladne definitný výraz, že on je kladný a sem tam nulový, ale nulový len v triviálnom prípade, keď sa nič nehýbe, ani jeden hmotný bod. Keby nejaké Q z bodkov nevstupovalo do kinetickej energie v tomto balení, čiže ani do Lagrangiánu, tak by sa mohol stať taký úkaz, že keďže tam nevstupuje, predstavte si, že napríklad Q1 z bodkov by tam nebolo. Hej. No tak ja by som vytvoril pohyb, v ktorom Q1 by sa hýbalo, ten stupeň voľnosti Q1, že by sa hýbal. To znamená, nedá sa povedať, že systém sa nehýbe. Hýbe sa, stupeň voľnosti Q1 závisí od času. No lenže keď on tam nie je, tak by sa to nejak neprejavilo na kinetickej energii, takže tá kinetická energia, kde by sa hýbal len prvý stupeň voľnosti, by bola nulová. Lebo on tam nie je. To si rozmyslite. Tento výraz je kvadratický výraz vo všetkých kombináciách, povedzme Q1 krát Q1 s bodkou, Q1 s bodkou, Q1 s bodkou, Q2 s bodkou a tak ďalej, všetky kombinácie. Až posledná by bola Qn s bodkou, Qn s bodkou, ale medzi tým by bolo napríklad Q1 s bodkou, Q3 s bodkou a tak ďalej. Hej. A pred každým je nejaké číslo, to je dané tou maticou. A teraz keby ste vytvorili pohyb, že všetky Qčka stoja na mieste, sú konštanty, iba Q1 sa hýbe, tak Q1 s bodkou členy necháte, ostatné vyškrtnete, lenže ten Q1 s bodkou tam nie je, takže ešte aj tie vyškrtnete a zistíte, že to má nulovú kinetickú energiu. Takže keby toto nebola, tu vidím, že to je kladne definitná vec, keby toto nebola kladne definitná vec, čo je dané touto maticou, aby bola kladne definitná, tak existoval by pohyb, ktorý by mal nulovú kinetickú energiu a bol by reálny pohyb. No ale odtiaľ to vidím, že také nemôže byť. Keďže toto je to isté, tak tuto vidím ako na dlani, že také sa nedieje. A tu je to také zamotané do nejakej lineárnej algebry, že kto vie, aká je tá matica. Hej? Kto vie? No ale odpoveď je, že viem, lebo to vidím cez tento výraz. Tento výraz je kladne definitný, takže aj tento výraz musí byť kladne definitný. A kedy on je kladne definitný? No keď je táto matica kladne definitná. Keby nebol, tak existoval by pohyb, že mám nulovú kinetickú energiu a veci sa hýbu. Ale taký pohyb nemôže existovať. To vidím z tohto výrazu. Takže z toho dedukujem, že táto matica je kladne definitná. A z toho vyplýva, že všetky bodkované kvéčka tam musia byť. To už je fakt okolo toho, že ako sa takéto veci správajú z lineárnej algebry. Takže nemôže sa stať, že nejaká bodkovaná súradnica vám tam bude chýbať. Môže sa stať, ak zle vypočítate tú maticu, samozrejme. Ale ak ju dobre vypočítate, tak máte záruku. Čiže ak vám tam chýba nejaká bodkovaná vec, tak sa vráťte na začiatok výpočtu a hľadajte, že kde ste to zabudli.
Keď ju nájdete, tak už tá chýbať nebude. Takže cyklické súradnice, pre istotu to napíšem ešte raz, že toto sú potenciálni kandidáti, ktorí by v Lagrangiáne byť mohli. Títo tam vždy sú. A tí ostatní tam byť nemusia. A keď tam nie sú, tak sa veľmi tešíme, lebo za každého jedného, ktorý tam nie je, máme jeden zákon zachovania. Za tieto máme, napríklad tu, keby chýbalo niečo AT, tak tu by sa zachovávala táto vec, kanonická zovšeobecnená hybnosť. A keby nevstupoval čas, tak sa bude zachovávať energia. Hej, takže to sú naše objavy. Teraz toto by sme nevideli tak pekne, keby sme nemali tie Lagrangeové rovnice. To nám vyšlo z nejakej jednoduché analýzy z Lagrangeových rovníc, že takto to vyzerá vzťah medzi cyklickými súradnicami a zákonmi zachovania. Ten vzťah je v skutočnosti taký jednoduchý prejav niečoho oveľa zložitejšieho a oveľa fundamentálnejšieho, ktoré to niečo sa volá Noetherovej veta a v roku 2018 slávila 100 rokov od objavu, čiže už je 104 rokov známa. A to je veľmi slávna veta pre fyziku, mimoriadne dôležitá, ktorú ešte trochu okomentujem. Nebudem ju tu nejak naozaj robiť, lebo tá matematika okolo toho je komplikovaná. Ale aspoň čo hovorí obsahovo, to sa dozvieme. A vlastne Noetherovej veta v najjednoduchšom balení v teoretickej mechanike je to, čo som teraz preberal, že cyklické súradnice a za ne zákony zachovania. Dobre, o chvíľku zazvoní, chcete sa spýtať niečo? Ak nie, tak už do ničoho ďalej radšej nejdem. Takže hotovo, ďakujem, dovidenia.